V tomto videu si urobím paradoxový unboxing. Prečo paradoxový? Lebo rozbalím niečo, čo je už rozbalené a rozbalím niečo, čo je už rozbalené napredo mňou a rozbalím niečo nad niečím, to niečo je rozbalené pod tým a to niečo budem rozbalovať nad tým. Tomu sa hovorí paradox. Ešte som sa s takýmto nestretol, ale toto je môj prvý paradoxový unboxing. Pekná to kožená podložka, že? A mám tu peknú koženú podložku. Ja si idem rozbaliť to, čo už mám tu. Takže toľko o tom. Takže, tento sáčok ma nezaujíma, dobre? Takže toto vyhodíme hneď, ak to vyjde von. Áno. Takže. Táto firma, ináč veľká škoda, že táto firma nevyvinula tento Satechy, škoda, že urobila dlhšiu, trošku dlhšiu. Dlhšiu myslím takúto, vieš, ako takú širšiu, dlhšiu. Satechy Ecolater Desk Mate. Takže je to kožená, neviem. Tu mám informácie, že... Kde to vyrobili ináč? Neviem. Anglicko. Títo Frantíci to robili. Tak toto dám, vieš, musí... Vidíš, na čo je stabilizátor na kamere, keď toto nevie stabilizovať, akože fakt ako toto. Umelá inteligencia, toto nevie stabilizovať. Že sa mi klepú, ako Reumášovi ruky. Takže tu... Toto si to pozriem, to sú... A to sú Angláni! United Kingdom. Biele, tu vidíš, sem si môžem zobrať zoznam. Mlíko, smetana, vajca, párky, toaletný papier, projímadlo. No, tak to bude super. Dobre. Takže vidíš, že to je vlastne túto reklamu Apple. Satechy. Tak teraz ti hovorím, že táto podložka není vhodná pre Windows, alebo není kompatibilná a samozrejme pre Android produkty. Alebo iné no-name shity. Shity. Shity, ne shity, ale viem, že je taká firma, že shity je. Takže moc neviem, čo to má so šitom. Pozri, takáto hnustá čierna. Dali sem takéto čierne veci? Je čiernota v černote. No. Takže tu máme zase čiernotu v černote. Tak, a krásne čierne, neskutočné. A teraz je urobíme paradox. Pozri, taký... Wow! To, ja som si zvolil teraz takúto... Takéto pozadie na rozbalovanie. Položím teraz niečo, čo chcem rozbaliť. A rozbalil som to. Uho, to je kúzlo? No neskutočné, je to neskutočné. Že vlastne teoreticky pozrieť. Tak, a máme to rozbalené. Tomuto sa hovorí paradox. Paradox. Prečo som si zaobstaral ďalšiu takúto podložku? Som sa rozhodol, že si kúpim také hore, až budem takto mať klávesnicu tuto. V nebi. Nie, zobral som si to preto. Mám ešte jedno Satechy. Také menšie. Počkaj, toto viem teraz nejako takto chytiť. To fasa to neviem chytiť teraz vôbec. Neviem sa k tomu dostať, lebo nedá sa k tomu dostať. Ale chcem sa to ukázať. Počkaj, možno. Dôvod, prečo som si zaobstaral toto je toto. Alebo toto tam chcem dať a toto, počkaj, lebo toto trošku zaprašné, toto je malý Satechy, škoda, že dali väčší, ešte takýto väčší, vieš, ako takto, to znamená, ešte trošku dlhší by som potreboval širší, samozrejme, lebo toto tam chcem dať, tento Rodecaster, ešte folia je na tom, takže to je v poriadku. Mimochodom, táto vecička síce stála peniaze, ale veľmi dobre. No mňa vidíš, koľko prachu na to ide. A teraz, keď to máš takto, tak vidíš, koľko prachu tam nejde. Môžem to zapnúť po prípade aj ukázať teraz. Takže toto je vlastne dôvod, prečo som si zaobstaral ďalšiu Satechy podložku. A tu mám vlastne tento úžasný
Pul, ktorý je úplne k ničomu, teda. Pravdu povediac. No, tak je to k tomu, aby vlastne mikrofón dostával ten signál. Pozrieme! Lebo to vlastne mikrofón je na boku, že? No, tak prepucoval som to trošku. A tu máme teda mikrofón hore-dole, ktorý viem nastavovať. Áno. A vlastne potom viem kliknúť tieto prvky, aby teda išla hudba. Ja sa divím, že to nemá reprák teda zabudovaný. Ale máš tu proste tie možnosti. Dobre. Toľko o pulte. Takže vlastne toto bol dôvod, teda prečo som si to zaobstaral. A tak. To chcem mať na to. Podarilo sa mi vyriešiť kábeláž maximálne. Biele. Toto neviem nahradiť, nakoľko som skúšal napájací kábel nahradiť, ale nepodarilo sa mi to nahradiť z dôvodu, že to nie je kompatibilné so všetkým. Lebo to má tak špeciálny blbý napájací kábel. Ani s výrobcom som to nevedel vyriešiť, teda. Skúšal som rôzne nabíjačka a podobne, takže asi toľko. No, ale späť k tomuto. Toto je moja stará podložka, ktorú už mám dlhšiu dobu. Ja som ju pôvodne myslel, že toto sa zničí, poláme, že to nebude také dobré. Tu sú, keď sa dobre na to pozrie človek, tak sú tu už také, vidíš, že proste flaky, také otlačky, škrabance, ale toto je naschvál také, že proste to je koža, to je také retro, to keby som zobral šmírgel, tak to obrúsim, budem aj brúsenú kožu. Ja som si myslel, že za tie peniaze, že to je blbosť, ale nie, fakt ako, je to kvalitné, príjemne to vonia a tu mám ďalšiu podložku, presne preto, lebo som s tým spokojný. Strihal som, rezal som na tom všetko, samozrejme, nie priamo na toto, ale tu už boli takéto aktivity, ktoré, že vidíš napríklad nejaký škrabanček alebo niečo. Koľkokrát som napríklad náhodou nechtom do toho ďobol, alebo nejakým šroubom na to padol, niečo proste, vieš, ako kábel do toho sekol, tá špica, tá časť USBčka, takže ja som spokojný s tým. Presne preto som si zobral tento satiertich. Tento, pozri sa. Satiertichy. Škoda, že to neurobili dlhšie. Rozmýšľal som, že si to dám vedľa seba, ale to je plbosť. Videl som rôzne také nepopulárne značky, že to určite nejaké čínske napodobeniny, kožené, že na celý stôl, podobne. Ja som aj rozmýšľal, že by som to zobral veľké ako stôl, lenže potom som videl, ako to je zvlnené, lebo to príde takéto zabalené, že však vidíš už ten rozdiel, že toto ti nedajú takto, že takúto rolku ti predajú. Ne. To ti predávajú ako placku na placke. A tam tie čínske ti to dobre zrolujú a potom tu máš takto. Trvá to niekoľko mesiacov, dokáže sa to vyrovná. Ak sa to vyrovná, nevieš ani aká to je kvalita. Lebo toto je dvojité prešitie. No? To je vlastne ako keby dve kože. Dve kože v jednom. Takže to je také dvojité prešitie. Tu máš nápis, na druhej strane nemáš nápis. A tam tie čínske také typické zo spodu, také protišmykové, dobre, toto sa šmyká, ale keď máš na to veci, tak s tým problém není. Dá sa to používať. Veď ako potom tuto to vie zahaknúť po prípade vpredu. No, ja som to vlastne vymyslel tak, že toto tu necháme. Zaujímavé, že to sa mi zdá, že tu je viac takých flakov, už taký, vieš, taký už je ten krávský štýl von, ale tuto ešte takto, neviem. Tuto ešte takto nevidím, takže dobre, toto je napríklad dobre, že leješ na to vodu, nič sa s tým nestane teda. Pozrieme na to. Okay. Takže drží tam pekne tá voda. Pozrieme sa, môže sa s tým... Pozrieme sa na to, pozrieme, jak úzlim, večujem. No, na čo ti je PlayStation? Toto máš. Night Rider! Aha, tu máme ešte aj toto zvučku Night Rideru, ale ako ti to pustím? Takže není tam ten herprák, tak pozri, to vieš aj zatáčať. Takže vieš si to pekne umyť, utrieť, neviem čo chceš všetko robiť. Kde tu máme ten hadrík? Hadrík mám, ale použijem teraz kapesník. Môj zmuchľovaný kapesník. Takže toľko o tom, dá sa to pekne utrieť, očistiť. Dúfam, že teraz sopel do toho utieram, aby to už malo nejaké grády. Počkaj, tu zoberiem tento. Nejaké flaky sú tam už.
Ja, teraz som to asi možno viac, možno taký, ešte som z toho zetrel dole, ne? Nie, je to v poriadku. Možno to treba ešte aj umyť. Vonia to veľmi príjemne, super. Takže ja som si to tak vymyslel, že túto podložku, to mám klávesnicu, myšku, že to môžem takto posunúť, lebo klávesnicu je, tu je klávesnica, tu je myška, to môžem takto posunúť, áno. A na tento pultík to som si vymyslel tak, že poď sem pult. Poď sem ty pult. Toto je napríklad na ovládač za niečo. Zám to pult. Takto. By to mohlo byť, samozrejme to ešte tu hladíme. Bude to na boku, ale tu teraz na boku neviem dať, lebo tam mám stojan na kameru, ale dajme tomu, že to takto ukážem asi. Tak toto dáme preč. Sice teraz to vypadá ako nakrivo, ale tak... A dajme tomu teraz to, takto nejako vyrovnám, dobre? Dobre, nejako to... Snažím sa nejako vyrovnať. Asi takto nejako to myslím. Dobre, to takto bude. Samozrejme, keby to takto nebude vyhovovať, tak čo? Odložím, na iné použijem, není problém. Táto podložka je tiež super, mám tam napríklad telefóny, toto. Ovládač napríklad položíš, aby to nebolo takto na stole. Takže dá sa s tým pohrať, vymyslieť. Toto by mi zaujímalo, teraz toto viem takto pritiahnuť. Fasa, to neviem ani pritiahnuť. Alebo tam sú také nožičky. Jedine, že vlastne na tie nožičky dám niečo také šmiklavé, aby som to vedel sem pritiahnuť. Ukáž. No, to nie je dobrý biznis, takto počkaj. Toto máme takto, chceš to dať naspäť, ide to, trošku to ide ťažšie, lebo tam vlastne zo spodu sú gumené nožičky, ale to nebude, není problém. No škoda, že to nebolo také dlhšie, väčšie, není. Ako takto, není s tým, ako mne to takto vyhovuje, ja to takto zatiaľ budem mať. Ono by to vlastne chcelo túto, keby to bolo takto preseknuté, aby toto bolo vlastne na tom. Aby som si to vedel takto potiahnuť, vieš, ako napríklad takto by som si to potiahol. Pozri sa, takto. Ak chceš, dáš si to naspäť. Dobre to kľúže. Takže také toto je veľké, takže jedinejšie to sa dá spraviť, že ja to zmuchľujem dozadu, trošku to bude takto vysieť, lebo je tam vlastne medzera medzi stolom a stenou, to môžeme aj teraz otestovať. Viem, že teraz je prd vidno, ale tak som to otestujeme. Tak ako, jak to tam zmuchľujem, aby to tam išlo. To musím teraz sa potrápiť. Ideš tam. Tak to je. Počkaj, tak to tu urobíme. Najprv to tam nainštalujem asi. Počkaj. Áno. Mám to. Jednu teda časť. Takto. Dobre. Ideš, dobre. Dobre. No, a teraz toto mám. Počkaj, len tento väčší kábel, to nechce ísť dole nejako. Musím posunúť stôl trošku. A už dole. Dobre, poklesol dole. Tak, toto mám takto nejako. A. No, a to sme poradili si. Tak môžem dozadšie ísť tým, a keď to potrebujem, tak si zoberiem takto šup a takto si to vytiahnem k sebe. Dajme tomu. Aj to je teda možnosť. Dobre, to len tak na skúšku. Však uvidím, ako mi to bude vyhovovať. Takže takúto podložku tu máme teda. Jeme, na kamer to je krivo a ja to vidím rovno. A možno ja sedím krivo, ty. Ale tak ten blbý stojan teraz, čo tam mám, to mi nedovolí teda s tým nejako manipulovať. Tak. Vieš, ono by to chcelo spojiť nejako, aby sa to nerozpojilo, ale ako? Zas keď potom niečo dám, tak to bude vyduté. Vieš ako. Takže takto nejako. Musím zabehať toto, vieš. To ešte na dotyk je, nie je také klzké, ako toto. Že sa to pretrie mokrou handrou. Takže tak nejako.
Uvidíme. Uvidíme, čo z toho bude, že? Rozmýšľal som, že by som to takto nejako dal. Vlastne, čo by som takto získal? Nič. A ak ich dám takto dve dodĺžky... No počkaj, to je dobrý nápad, poď sem. Potestujem teraz tu. Pozri sa, takto. Poskladám také veľké. No, nevíde to akurát. Ale teoreticky vlastne na tomto by mohla byť klávesnica a tu by som mohol pracovať. Dajme tomu, neviem. To by som, škoda, že to nie je také modulovateľné. Modulovateľná podložka pod myš. No. Takéto keby to bolo dlhé, že by si to nejako tak... Magnety by tam boli, alebo nejako takto... Zahákol nejako. A tak to mal nejako, vieš, ako... Aby si to tak držal. Hneď by to bolo takéto väčšie. Hneď by si mal lepšie takéto miesto na prácu. Lebo toto je náš fasa myška len, teda podložka len. Škoda, že to nie je o 2 centy širšie. O 2 centy. Potom by to bolo fasa teda. Chápeš tomu? Nie? Dobre. Keď nechápeš tomu, tak to je v poriadku. To je najistejšie samozrejme. Dobre, to je všetko vlastne, čo som chcel túto podložku riešiť. Teraz túto podložku ešte dám senou, chcem utrať, teda umyť skôršie. Počkaj, sa chcem pozrieť, že toto mi takto nevíde. Lebo tu je guma, tu je guma. Tam vlastne sa to presne sem dá dať. Pozrieť, ja som to tam presne dal, tak na čo som si kúpil. Toto, ale nie ináč, ja som to vlastne pôvodne chcel, lebo je to fasa vec. Mám rada toto pozadie, keď to takto na toto stolo, stole, na stolo. Ináč, ja neviem ináč pochopiť, ja teraz mám všetko nakrivo, alebo to je len tak nakrivo štandardne. To je všetko vohnuté, jak sa hovorí, prut. Takže asi toľko. No ona sa to šmykne tuto, to by chcelo nejako zafixovať, aby to tam bolo dané. Dané ako? No suchý zipsom možno, nalepí na obidve strany. Vidíš, lebo tuto napríklad ja s tým hýbem a ona sa to vyšmykne zo spodu. Tie nožičky, to by chcelo zafixovať, potom by sa to klzalo bez problémov, ale takto sa to klzať nebude. Nikde, ako ja chcem. Dobre. Takže tu máme paradoxný unboxing. A fasa túto podložku. Farbovo to sedí. Je to tá istá krava. A bizón, Teraz toto je skutočná koža, alebo aká to je koža? Ale nie, farbovo, pozri sa na toto. I keď vlastne to už mohlo vyblednúť. Inak to je obrúsené, inak to je prešité. Iná niť. Pretože ono to aj časom môže byť. Teda, môže sa to zmeniť. Aha, vidíš to? Môže sa to trošku zmeniť. Takže... Dobre, to je takáto podložka. Dobre, to je celé teda v rámci tohto unboxingu. Za techyho. To je to, že majú ináč ešte takú dvojitu. Majú také dvojité, že jedna strana je iná, druhá strana je iná. No pôvodne som to ja chcel, aby som to tak vymienial si, lenže tejto farby, toto, čo je tu, tento brown, lebo toto je brown, to je napísané, že? Nedá. Nie, lebo tu je napísané, počkaj, to je autorizovaný predajca, reprezentatív, to je German Hamburger, United Kingdom, vyrobené v Číne. Fabricante en China. Tak čínsky bivol tu je. Ale kde je to napísané, že to je brown? A nedá. A tu nie je napísané nič. Nie je tu napísané nič, že by to bolo nejaké hnedá, ale tak je to hnedá. Čak ako by si to nazval, že to je brown, nie? Že ako hnedá, proste ako peňaženka približne. Však. Vieš? Pozrieme sa na peňaženku. Sice peňaženka tiež hnedá, má 302 farieb, že? Tu mám peňaženku. A potom ešte mám jeden zápisník. Tak
takéto mandalácky. By som povedal, že toto je bližšie k tomuto. Jak toto k tomu. Dobre, najmä toto preč. Takže toto je skôršie takto. To je taký pekný zápisník. Taká pekná peňaženka. Takže taká kožená. Dobre. No. Satechy je tu. No to je asi tak dobre. Takže urobím, že... Taký paradox. To je paradox, to je paradox. Stiahneš a nestiahneš. Kúzlo. Odstránim. A zostalo to tam. Jak to dělá, ty kúzelník? Je. Alebo nie? Alebo nie.